Ahojte, moje meno je Viktor, som z aeromodel.sk a dnes tu máme túto perfektnú hasičskú loď. Môžeme vidieť, je to veľkostne väčšia loď. Loď má funkciu striekania vody, ktorú spúšťame pomocou týchto dvoch gombíkov. Voda dostrekuje až do 2 metrov. Máme vynikajúci ovládač s vysokým dosahom vďaka frekvencii 2,4 GHz. Je napájaný 1,9 V batériou, ktorá sa vkladá tu. Súčasťou balenia je batéria LiPo 7,4 V a 1800 mAh. Takáto USB nabíjačka, vďaka ktorej batériu nabijete. Batériu si pripojíme k lodi. Vidíme, že nám zasvietili horné diódky. Vložíme ju dovnútra. Dáme kryt a uzamkneme. Zapneme ďalkový ovládač, vidím, že sa mi to spárovalo, loď dáme na vodu a ideme.